Davide, v první řadě gratulace k postupu do semifinále. Co rozhodlo ten šestý zápas? Týmové srdce, týmový duch, parta, bojovnosť, asi to. Jak bylo náročné se otřepat z toho dlouhého zápasu prohraného v prodloužení? My sme mali 3 zápasy na to, aby sme jeden dokopali a vraveli sme si, že máme šancu u nich a teraz doma, lebo ten posledný zápas, povedzme si pravdu, by bol veľmi náročný v Šinci. Dali sme všetko do toho, trošku sme boli premotivovaní asi na začiatku a z toho plynuli tie 3 chyby tam, ktoré sme dostali, tie 3 góly v prvej tretine. Potom som prišiel do kabiny a vral som chlapcom, že ja verím, že to dneska otočíme a som rád, že som pomohol tým gólom a myslím, že s gólom na 3-3 sme sa vrátili úplne do zápasu a tam sme vedeli, že už to nepustíme, proste praje nám aj šťastie, ale šťastie praje tomu, k tomu ide naproti, takže dreli sme, makali sme a odzadu dopredu všetci hráči, takže Janko, super výkon. Byl klíčový ten gól v celé sérii na 3-3 dneska? Každý gól bol dôležitý, lebo sme už sfaraní, ako sme unavení, ale jak vravím, my sme to bojovnosťou a Jankom Mladcom vzadu, ktorý pochytal zase nemožné, sme ten zápas otočili a už sme ho nepustili. Ja som strašne rád, že sme vyhrali a že sme tam, kde sme. Jak bys vůbec popsal tu gólovou situaci, protože to bylo pár vteřin před sirénou, to znamená gól do šatny, jak si to viděl? Stále sa snažím hrať agresívne, byť nepríjemný u supera. Bolo to šťastie, Vladovi Dravskému tam spadla hokejka, ja som mu do nej trošku pichol a dostal som sám pred brankárov a vedel som už, že keď som zobral ten puk, čo urobím a som strašne rád, že mi to tam padlo a že som tým mužstvo naštartoval, snažil som sa ho ešte vyhecovať a v kabíne sme sa podporili a sme vedeli, že ten zápas musíme urvať a sme rád, že sme ho zvládli. Ty jsi se radoval po každém z těch svých 2 gólů, ale zeptám se, po kterém z těch dnešních gólů u tebe proběhla největší euforie? Tak asi u toho, čo som tam v tom oslabení, sa mi zdá, že to bolo, čo som Vladovi Dravskému, lebo to bol gól na 3-2, sa mi zdá, ja som si už ani istý. Nevedel som proste, čo mám robiť, som bol nadšený a chcel som tomu mužstvu dokázať, že tam cesta ide, že máme do síly a hlavne všetko je o hlavách, aj keď samozrejme tie nohy už sú sfarané, ale srdce a hlava by chcela, takže snažil som sa vyburcovať mužstvo k tomu, aby videli, že cesta tam ide a som rád, že tá cesta sa našla. Kdyby si měl najít jeden zlomový okamžik té série, dokázal by si nějaký takový vybrat? Myslím si, že prvé 2 zápasy v Třinci. Aj keď opticky bol Třinec lepší, sú to skvelí hráči, ktorí majú individuality, ale my sme mali, ja vravím, srdce, bojovnosť, taktiku super a Janko Laco v bráne pochytal nemožné, takže myslím, že tieto veci boli kľúčovou časťou štvrťfinále. Kde se vzal v celém tom... Čtvrtfinále, no. Kde se vzal v týmu ten obrat po těch prvních 2 zápasech předkola? Protože ta změna je neuvěřitelná. Asi to bude klišé a stále to opakujem, ale parta, ktorá sme tam od prvého do posledného hráča, tí hráči nehrajú, chodia do kabiny, podporujú nás, hecujú nás. Realizačný tím, maséri sú skvelí, Švehlik, kondičný tréner, chodí s nami, Duško, tréner brankárov, všetci od jedného, všetci proste držíme za jeden povraz a sila tam je, to vidno, že proste niekedy to mozog aj nechápe, ako sa to, niektoré veci sú, to sú veci, ktoré nikto nechápe, ale proste sa dejú a sú také naše sny. Jak ty osobně se těšíš na semifinále? Je to ďaleko, potrebujem si prvo dýchnuť, som svaraný, máme voľno a samozrejme teším sa a verím, že budeme aspoň taký nepríjemný, ako sme boli proti Třincu. Řešíš tuhle chvíli, jestli to bude Liberec nebo někdo jiný? Úplne jedno. Ja som sa už naučil, že keď človek chce niečo vyhrať, musí zdolať každého a nevravím, že to ideme vyhrať, ale ideme skromne od zápasu k zápasu, pripravíme sa, oddychneme si a budeme bojovať.